Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. O tom, ako bude vyzerať nový Európsky parlament a o výsledku eurovolieb budem hovoriť so šéfredaktorkou Euraktivu Zuzanou Gabrižovou. Vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Počúvate podcast Ráno nahlas. Dám najprv otvorenú otázku, čo hovoria výsledky eurovolieb o situácii v členských štátoch? Čo vlastne z toho možno vyplýva z tých výsledkov? To by sme sa museli asi pozrieť na každý štát trošku zvlášť, pretože z nejakého pohľadu možno bohužiaľ, ale stále platí, že je to do veľkej miery 27 národných volieb. Tie motivácie vyplývajúce z domácej politiky sú ak nie úplne kľúčové alebo dominantné vo väčšine krajín, tak určite tvoria veľkú časť toho, na základe čoho sa voliči rozhodujú. Ten domáci kontext je aj v európskych voľbách úplne kľúčový. V mnohých krajinách aj v tých veľkých politickí komentátori hovoria dookola o tom, že je to referendum o vláde v danej krajine, ktorá vládne. Nesúhlasil by som úplne s tým, že to platí 100%, ale určite je to nejaký signál. Mnoho tých vládnúcich politických establishmentov v tých eurovoľbách pohorelo, niektoré naopak dostali podporu. Tí, ktorí dostali podporu, je ich menej. Je to, dá sa hovoriť vlastne o Poľsku, kde vyhrala občianska platforma Donalda Tuska ako úradujúceho premiéra a samozrejme v Taliansku, kde sa veľmi darilo strane premiérky Georgie Meloniovej. Už samozrejme v Nemecku a vo Francúzsku tá situácia vyzerá inak. No, tie výsledky ukazujú, že krajná pravica alebo krajne pravicové strany v Európe posilnili. Asi to najvýraznejšie je Francúzsko, kde zvíťazila strana Marine Le Penovej a získala dokonca dvakrát toľko hlasov ako hnutie Emmanuela Macrona. Nemecká alternatíva pre Nemecko síce nevyhrala tie voľby, ale získala väčšiu podporu ako pred 5 rokmi. Potom teda aj to Taliansko, ktoré ste už spomínali, premiérka Meloni, tak tiež jej strana vlastne zvíťazila v eurovoľbách, bratia Taliansku. Čiže ak hovoríme o tom, že aj vysielajú voliči nejaký signál, tak ako čítať to, že si zvolili krajne pravicové strany? Opäť, v každej krajine to má trošku akože národný kontext. Vo Francúzsku to bolo vyslovene formulované aj vlastne zo strany Národného zhromaždenia ako referendumom Emmanuelovi Macronovi, ako prezidentovi, ktorý prišiel na scénu ako nejaký politický maverik a vlastne prekreslil tú politickú mapu, tak je to už dnes politik, ktorý je pri moci 7 rokov a za tých 7 rokov nejakým spôsobom sa možno trošku vyčerpala ten jeho základný epíl, alebo ako by som to povedala politicky. A tá nespokojnosť voličov s jeho vládou alebo s niektorými aspektmi jeho vlád sa prejaví aj tým, že v európskych voľbách, ktoré nemajú až taký vplyv na to, kto bude vládnuť v tej krajine, aj keď vo Francúzsku teraz sa ukazuje, že môžu mať, tak sú možno náchylnejšie dať ten hlas radikálnej sile. Takže toto by bolo napríklad, akože čo sa týka Francúzska. Vieme, že sa teda Národnému zhromaždeniu podarilo aj vybrať ako tvár toho svojho politického boja niekoho, kto má ten nejaký všeobecný šarm. Je to mladý človek, ktorý pochádza v zásade zo skromných pomerov. Má paradoxne imigrantský pôvod, čiže dokáže hovoriť nejakým jazykom, ktorý je príťažlivý pre aj mladých ľudí. Je to niečo, s čím súznie tá farmárska časť verejnosti, ktorá viem, že vo Francúzsku je toto veľmi kľúčové. Takže toto boli nejaké tie asi faktory, ktoré vstupovali do toho vo Francúzsku. A tie ostatné krajiny tiež majú asi svoje národné špecifika, prečo sa danej krajine darilo. Ale to je také akože tie národné výsledky. Nemecko AfD druhé pred premiérskou stranou, premiéra Olafa Scholza, napriek teda kampani, ktorá bola poznačená škandálmi, vieme, že aj jednotka, aj dvojka ich eurokandidátky mali problémy s tým, že vyplávali na povrch obvinenia z napojenia na jednak ruské siete alebo čínske siete. Takže kampani sa im moc nedarilo až do momentu, kedy sa vlastne stal v Nemecku taký incident, kedy policajta vlastne zavraždil imigrant z Afganistanu a oni túto
tento vlastne incident alebo túto vec veľmi akože v kampani tematizovali a ako keby viezli sa na tej vlne proti imigrantských nálad. Takže toto je niečo, čo asi čiastočne určite zarezonovalo. Keď hovoríme o Emmanuelovi Macronovi alebo Olafovi Scholzovi, tak potom ako odišla kancelárka Merkelová, tak sa hovorilo alebo tak polemizovalo o tom, že kto by mohol byť ten nový líder Európskej únie, tak ako bolo ona. No a o tom, že či bol alebo nebol, to je akože možno na inú debatu, ale skôr, že čo to vlastne znamená, ak lídri dvoch najväčších krajín Európskej únie takto naozaj pohoreli v eurovoľbách a vlastne, že či teda Európska únia tam nebude mať nejakého lídra, alebo čo to vlastne znamená pre vlastne celú Európsku úniu, ak naozaj dve najväčšie krajiny, jedna z nich posiela alebo vyhráva tam krajne pravicová strana a v druhej sa tej krajne pravicovej strane celkom podarilo. Má to dva rozmery, by som povedala. Jeden je v rámci tej parlamentnej dimenzie a jeden je v tej ako keby medzivládnej dimenzii. V rámci tej parlamentnej dimenzie tie eurovoľby sú veľmi logicky veľmi dôležité, ale teda najmä preto, že Francúzsko a Nemecko ako najštáty najväčšie a s najväčšou populáciou majú logicky najväčšie delegácie v Európskom parlamente. To znamená, že keď oni pošlú veľmi silnú delegáciu krajine pravicovú, tak to zásadne mení, alebo teda do určitej miery mení celkovú matematiku, takisto keď sa zmenšia delegácie v tých štandardných pravicových, ľavicových frakciách, tak tiež to nejakým spôsobom zásadne ovplyvňuje tú dynamiku. Nemecké a francúzske delegácie boli vždy hybnou silou tých stredových, tých proeurópskych, tých tradičných frakcií. Takže keď tie sa zmenšujú, tak je to problém a vytvára to priestor na takú fragmentovanejšiu dynamiku o niečo. To je jedna vec. Ale iná a možno by som hovorila, že aj trošku zásadnejšia vec je dynamika v Európskej rade, to znamená v inštitúcii, ktorá združuje premiérov a lídrov a potom zostupne aj Rada EÚ, kde sa vlastne stretávajú zástupcovia vlád, kde to je možno ešte trošku kľúčovejšie, hej, ale tam sa to neodvíja od eurovolieb, aj keď opäť Francúzsko teraz naozaj hrá vabank, kde tie európske voľby sa naozaj môžu pretaviť do zmeny naozaj tej celej politickej reprezentácie krajiny, tak tam je to ako keby kľúčovejšie. A možno kľúčovejšie ako to, či Európa má jedného lídra alebo nemá. A áno, Emmanuel Macron, myslím, mal tú ambíciu ním nejakým spôsobom byť po odchode Angely Merkelovej. Možno až tak úplne neúspel, ale viac ako teda jednotliví lídri je dôležitejšia tá dynamika, ktorá je medzi Francúzskom a Nemeckom. A tá dynamika nebola veľmi dobrá, odkedy Olaf Scholz sa stal nemeckým kancelárom. Francúzsko-Nemecko sa rozchádzalo vo viacerých témach. Takže tento motor, ktorý tradične vlastne viedol Európsku úniu, do veľkej miery nefunguje. Stále bol veľmi solidne proeurópsky, takže akože táto základná línia zostala, ale v niektorých nuansách sa rozchádzali a sa v mnohých otázkach aj veľmi, veľmi zásadným spôsobom bránili národné záujmy. No a hovoríme aj o tom, že je dôležité, akých zástupcov má Nemecko-Francúzsko, pretože to dokáže ovplyvňovať aj to dianie vo vnútri. Ak vidíme, že tam sú aj z iných krajín krajine pravicoví europoslanci, respektíve budú krajine pravicoví europoslanci. Čo to znamená pre EÚ a pre tie témy, ktoré boli pre ňu dôležité alebo sú dôležité aj v kontexte bezpečnosti, napríklad vojna na Ukrajine. Ale nemusíme sa rozprávať o vojne na Ukrajine, môžeme sa rozprávať o Číne, Green Deal, mnohé iné témy. Takže či je možné, že nejakým spôsobom bude parlament paralizovaný, respektíve sa mu bude ťažšie možno presadzovať témy, alebo sa rozprávame o tom, že síce krajina pravica narastla, ale zásadne to neovplyvní smerovanie Európskeho parlamentu. V tejto chvíli ešte je veľa tak loptičiek vo vzduchu, ako sa to najmä na tej pravej strane spektra utrasie v Európskom parlamente, to znamená, či vznikne nejaká frakcia, aká vznikne nová, nakoľko sa podarí napríklad Identite demokracie alebo ECR prilákať poslancov lebo máme tam skupinu asi 100 poslancov, ktorí sú buď noví alebo nezaradení z rôznych dôvodov. A ako sa teda toto utrasie, toto v tejto chvíli ešte nie je úplne jasné a možno ani nebude ešte zo pár dní až týždňov. Ale z toho, čo vieme teraz, sa naozaj nedá očakávať nejaká paralýza Európskeho parlamentu v tom zmysle, že by bol paralizovaný krajne pravicovými silami, lebo tá matematika nie je taká.
v konečnom dôsledku. Tá základná matematika hovorí, že Európska ľudová strana ako najsilnejšia európska frakcia dokonca maličko posilnila. Jasne vyhrala voľby a spolu so frakciou socialistov a demokratov, ktorí oni trošičku oslabili, spolu s frakciou Renew, teda liberálov, ktorí oslabili, stále má okolo 400 hlasov a tam tiež môže dôjsť ešte k náboru nejakých prípadne nových poslancov, takže tie čísla ešte sa môžu trošičku meniť. Má solidnú väčšinu, s ktorou sa dá pohodlne v úvodzovkách vládnuť, hej? A s ktorou sa dá pretlačať alebo teda odhlasovávať v zásade politiky, ktoré budú plus minus pokračovaním alebo predĺžením toho, čo sme videli v uplynulom volebnom období. Áno, je ale pravda, že oproti minulosti, kde tá krajná pravica bola do veľkej miery na okraji, bez nejakých zásadných aj možno ambícií na ich strane formovať tú európsku politiku v nejakom zásadnejšom zmysle, a bola taká nejaká, tak nejak stotožnená s tým, že teda ten vplyv nemá, tak čo môžeme vidieť, bude viac taká sebavedomejšia, ambicioznejšia tie frakcie na tom pravom strane spektra a budú nejakým spôsobom mať ambíciu viac vstupovať do tvorby tých politik, čo v minulosti ich vlastne ani až tak reálne nezaujímalo, lebo musíme pochopiť, že Európsky parlament je taká veľmi konsenzuálna mašinéria, hej? To, čo z neho vychádza, v konečnom dôsledku žiadna frakcia vo výsledku málo kedy môže niečo vydáva za svoje zásadné víťazstvo, lebo to množstvo kompromisov, ktoré do toho vstupuje, väčšinou z toho naozaj vyjde nejaký kompromis, kde každému sa niečo nepáči. Veľmi ilustratívnym príkladom je migračný pakt, ktorý bol schválený v tomto volebnom období. Takže keď máme napríklad hovoriť o Green Deal, čo bola teda veľká téma, bude pokračovať, nebude pokračovať a tak ďalej, tak pár vecí je tam podľa mňa dôležitých. Poprvé, Green Deal je vlajková loď Ursula von der Leyen ako jej politické dedičstvo, povedzme to tak. Ursula von der Leyen má dnes reálnu šancu byť znovu zvolená na post Európskej komisie, takže už len z tohto titulu sa nedá očakávať nejaká úplná zmena kurzu. Green Deal je rozbehnutý, už sú prijaté a už sú vlastne v platnosti mnohé jeho súčasti. Teraz, čo príde tých nasledujúcich 5 rokov, je nejaká fáza implementácia, doťahovania toho, čo už je nejakým spôsobom naštartované. Tam vzniká nejaký priestor na to možno trošku upraviť niektoré časové rámce alebo niektoré podmienky, to určite áno, ale bude to do veľkej miery závisieť na tom, ako si v Ursula von der Leyen vyskladá tú väčšinu, o ktorej hlasy sa bude môcť oprieť, keď ju bude schváľovať v Európskom parlamente. Lebo v zásade sú možné akože dve cesty. Buď sa rozhodne neísť cestou žiadania podpory ECR, to znamená už tej viac pravej strane spektra, a bude žiadať od podporu zelených. Podpora zelených je už dnes jasne komunikovaná, že je naviazaná na podmienku, že sa nebude ustupovať z ničoho, čo už bolo v rámci Green Dealu a zelených environmentálnych politik prijaté. Ale či to bude dostatočne na to, aby mala tých 361 hlasov, je otázne. A je možný aj taký scenár, že sa bude musieť jednoducho spoľahnúť aj na minimálne časť ECR. To zase ale vytvára problémy pre socialistov a demokratov, ktorí stále hovoria, že pre nich akákoľvek koalícia v tomto zmysle z ECR je proste no-go a tým pádom by stiahli podporu pre Ursulu von der Leyen. A potom zelení budú stať pred vlastne dilemou toho, že či ju nepodporiť a možno potenciálne čeliť niekomu, kto bude ešte úplne inak nastavený voči Green Dealu, alebo ju podporia s nejakými politickými stratami, ale vedomi si výsledku toho, že teda Green Deal ostane plus minus v tých rámcoch, v akých je. A je vôbec iné meno, ktoré by mohlo nahradiť Ursulu von der Leyenovu? Boli nejaké mená v hre, ale teda boli v hre ešte predtým, ako sme vedeli výsledky z Francúzska. Bol to, treba si uvedomiť, že to bol Emmanuel Macron, ktorý vlastne vytiahol meno Ursuly von der Leyen pred 5 rokmi, tak povediať z klobúka, alebo Ursula von der Leyen nebola tým špicen kandidátom alebo hlavným kandidátom Európskej ľudovej strany, ako v končnom dôsledku
výsledku tiež víťaznej strany na post Európskeho komisára, tým bol Manfred Weber. Ale keďže ten prvý krok v menovaní budúceho predsedu Európskej komisie majú členské štáty, tak Emmanuelovi Macronovi sa vtedy podarilo nejakým spôsobom presvedčiť členské štáty, že Ursula von der Leyen bude lepšie meno, lepší človek pre tento post a podarilo sa teda mu získať pre ňu podporu. Tak nejak skúsmo boli vypúšťané do priestoru niektoré mená, hovorila som Mariovi Draghim, ktorého by podobným scénarom mohol teda Macron predostrieť ako ponuku členským štátom. Je teda ale pravdepodobné, že potom výsledku v európskych voľbách Emmanuel Macron nebude robiť takúto politickú gymnastiku a bude sa sústrediť vlastne na tento politický volebný boj, ktorého čaká a nechá Ursulu von der Leyen prejsť do ďalšieho volebného obdobia. A ďalšie vážne mená vlastne už ani veľmi neboli. Takže momentálne je to určite hlavne Ursula von der Leyen. No, to bol Green Deal, čo sme riešili pred malou chvíľou. A čo pomoc Ukrajine a vojna na Ukrajine a nejaký postoj? Uh-huh. Možno aj sankcie, pomoc. Viem, že sa to trochu prelína Europarlament a Rada a podobne, ale veď asi sa dá hovoriť o nejakých postojoch krajín. Takže že ako môžu ovplyvniť tie výsledky eurovolieb pomoc Ukrajine zo strany Európskej únie? Toto je otázka, ktorá do veľkej miery leží na členských štátov a na Rade. Tam Európsky parlament samozrejme je nejako politicky nastavený. Ten teda končiaci parlament bol veľmi podporne nastavený, či už teda k pomoci Ukrajine vo všetkých jej podobách, to znamená vrátane vojenskej a takisto podporne, čo sa týka sankcií príjmaných voči Ruskej federácii. Ale tie rozhodnutia v oboch týchto oblastiach sú v podstate výsostne v rukách členských štátov. Nejaký input tam dáva Európska komisia, ale teda je to takto. Čož neznamená, že nemôžu byť niektoré akože dielčie veci, kde Európsky parlament má slovo a sú v tomto kontexte dôležité. Napríklad to bola aj v minulom období a môže to byť aj otázka do budúcnosti, otázka cieľ na tovary z Ukrajiny, hej, čo bolo tiež komunikované ako nejaká forma pomoci, že ukrajinský tovar môže aj teda za týchto okolností prúdiť na trh Európskej únie. Pre Ukrajinu je to životne dôležitá vec a Európsky parlament, keďže je to obchodná politika, ktorá podlieha spolurozhodovaniu, tak tam má slovo o to, že clá na čo, v akej výške, vieme, že niektoré krajiny s tým mali problém a chceli uvaliť vyššie clá a tak ďalej. Čiže toto bola téma aj pre Európsky parlament. Čiže v tomto môžeme vidieť, že nové zloženie môže nejakým spôsobom toto zahrať v tejto téme. Alebo napríklad, keby sa členské štáty rozhodli, že ďalšie kolo sankcií napríklad nie je priechodné, lebo vieme, že Maďarsko konštantne blokuje jednak uvoľnenie rôznych finančných balíkov pre Ukrajinu, ale aj prípadne ďalšie sankcie. Ak by mali prísť, tak je to opäť niečo, čo sa dá do určitej miery obísť tým, že Únia by uvalila clá napríklad na fosílne paliva z Ruskej federácie. Hej, a to je opäť niečo, čo by muselo prejsť aj Európskym parlamentom na rozdiel od sankcií, ktorým sa Európsky parlament nevyjadruje. Vlastne môže sa stať aj to, že v voľbách v Spojených štátoch vyhrá Donald Trump. Tam bude možno otázna tá pomoc Ukrajine a preto sa mnohí spoliehali na to, alebo hovorili, že práve tu by mala byť Európska únia na to pripravená. A teraz, že keď vidíme aj tie výsledky volieb, niektorí ich interpretujú aj tak, že vidíte, že uspeli tieto strany, to znamená, že aj tí voliči nie sú spokojní možno aj s tou vojnou na Ukrajine, aj s tým, ako prebieha, že či to nebude celkovo náročnejšia situácia, možno že pre Ukrajinu, možno že či Zelenský by sa mal niečoho báť, a či Putin práve že po výsledku volieb si bol spokojný, hej, že ako dopadli tie eurovoľby. Áno, akože vo vzduchu je stále niekoľko, aby som teda zopakovala svoju vlastnú metaforu, niekoľko loptičiek. Je tu istá perspektíva takej nejakej perfect storm, hej, kedy sa akože zleje viacero veci. Marine Le Pen vo Francúzsku vyhrá voľby. Trump sa stane novým americkým prezidentom. Je to niečo, čo zásadným spôsobom mení nejak takmer všetko, hej? Najmä v otázkach bezpečnosti. Tam ale ako keby bude kľúčovejšie, než ako keby Európska únia, samozrejme bežia nejaké iniciatívy, čo sa týka financovania zbrojenia. Je tu otázka, či Európska únia má vydávať dlhopisy, ktorými by financovala ďalšie zbrojenie a pripravovanie sa na prípadnú eskaláciu konfliktu s Ruskom. Čo je ale akože kľúčovejšie možno je, čo sa stane ako keby z NATO, hej, aké efekty budú mať prípadné tieto zmeny na NATO a do akej miery, ak Donald Trump vlastne nemusí urobiť nič akože dramatické a napríklad stiahnuť USA za NATO, on stačí, že keď príde k nejakej vyslovene eskalácii už na území členského štátu NATO, stačí, že tá odpoveď z Ameriky nebude
rázna, ale bude, ja neviem, poďme diskutovať na bezpečnostnej rade OSN, hej, príjme rezolúciu. A to bude jasný signál toho, že NATO nefunguje v tej svojej základnej funkcii kolektívnej bezpečnosti, kedy sa všetci s celou svojou váhou sú pripravení postaviť za akéhokoľvek člena, ak je teda napadnutý. Čiže k tomu toto ako keby smeruje, ako k tomu neurologickému bodu, ktorý môže veľa vecí rozhodnúť. Čiže dá sa povedať, že možno, že pred Európskou úniou alebo Európou ako takou sú mesiace, ktoré môžu veci zmeniť, už ťažké mesiace a uvidí sa, ako to dopadne, ako dopadnú jednotlivé voľby napríklad. Určite áno. Francúzske voľby budú veľmi dôležité, americké voľby budú veľmi dôležité. Počúvate podcast Ráno na hlas. Keď prejdeme na Slovensko, tak aký bude hlas Slovenska v Europarlamente? Keď sa pozrieme na to, aké strany sa dostali, s akými europoslancami a z akú perspektívu sa začlení do nejakej frakcie? Progresívne Slovensko, ako teda člen Renew, obnovené Európu liberálne frakcie v Európskom parlamente, tam sa teda neočakávajú žiadne zmeny, ale teda s tým volebným výsledkom, aký má, sa vlastne stáva, čo je zaujímavé, aj pod vplyvom teda slabých výsledkov liberálov v Nemecku, vo Francúzsku, jednou z najväčších národných delegácií v rámci Renew, čo dáva naozaj aj tej strane samotnej, aj teda europoslancom za ňu zvoleným potenciál naozaj byť vplyvný. Samozrejme, závisí to na každom jednom, ako sa toho chopí. Takže toto je z hľadiska potenciálneho vplyvu v Európskom parlamente dobrá východzia pozícia. Iná situácia je teda v strane, teda pri europoslancoch zvolených za stranu Smer SD, kde tá delegácia je početnejšia, ale momentálne teda nemá žiadne zaradenie. Je pozastavené členstvo v socialistoch a demokratoch, aj keď teda z toho, čo z tých vyjadrení predstaviteľ Smeru, ktoré hovoria o tom, že sa chcú pokúšať akože obnoviť to členstvo v socialistoch a demokratoch, ale zároveň hovoria B, že pri rešpektovaní ich programu, to osobne nevidím veľmi, veľmi realisticky, respektíve zdá sa mi, že by bolo veľmi ťažké pre socialistov a demokratov vysvetliť, prečo je v poriadku prijať stranu Smer SD s tými programovými tézami, ktoré momentálne rázi a s ktorými aj kandidovala do eurovolieb. Stále platí teda ten základný dôvod, pre ktorý bolo to členstvo pozastavené, to je koalícia z SNS. V prípade Smeru to bola aj vlastne retorika o vzťahu LGBTI. Čiže bolo by problematické to obhájiť zo strany frakcie a zároveň hovoriť to, čo teraz hovoria, že v prípade, že Ursula von der Leyen bude ochotná otvorená spolupráci s ECR, s Meloniovou, že to je pre nich červená čiara a cez to nejde vlak. Neviem úplne, ako by to bolo že zlučiteľné, keby sa rozhodli obnoviť členstvo Smeru. Hlas je možno trošičku iný príbeh, ale v zásade teda ten dôvod, že sú v koalícii, zase nesplatí aj pre nich a na tom sa tiež nič nezmenilo. Tie rokovania asi možno nejak budú prebiehať, neviem do akej míry budú zohľadňovať to, za akými tézami oni kandidovali v európskych voľbách, ktorí v tom finále kampane boli extrémne euroskeptické, takže toto je hlas. No a Republika, není mi úplne jasné, aké sú ich ambície, prípadne kam teda smerujú svoje ambície, či vôbec to je pre nich podstatné byť v nejakej frakcii. Je pravda, že to tým poslancom akože dáva určitú, niektoré veci sú jednoduchšie, ale je to dôležité najmä pri akože ambícii naozaj pracovať legislatívne na niektorých fajloch, čo neviem, či je úplne prípad poslancov zvolených za Republiku. Potom tam ešte ostalo KDH. KDH je klasicky teda členom EPP. Nezaregistrovala som, že by na tom niečo chceli meniť. Predsa len tá pohodlná pozícia byť členom najväčšej frakcie má to svoje určite nesporné výhody a otvára to veľké možnosti pre daného europoslanca, alebo teda europoslankyňu v tomto prípade, ak je schopný ich využiť. Na druhej strane je pravdou, že KDH je aj v rámci EPP, najmä ten dôraz na kultúrne etické témy v rámci EPP, je to skôr, nie je to mainstream v rámci EPP. No a chcem sa ešte opýtať bližšie na Smer a Progresívne Slovensko. Keď ste spomínali, že Progresívne Slovensko aj v dôsledku toho, ako to dopadlo v Nemecku a Francúzsku, bude mať silný vplyv v obnove Európu. Či to znamená, že nie že automaticky, ale že budú si môcť nárokovať, je pravdepodobné, že napríklad si ponechajú podpredsednícku stoličku, tak ako ju mal Michal Šimečka a neskôr pán Martin Hojsík.
alebo či je možno, že by mohli skúšať predsedníckú stoličku Európarlamentu, že čo vlastne znamená pre europoslancov, ak povieme, že majú takýto vplyv v nejakej frakcii. To môže mať veľa podôb. Predsedníckú stoličku, neviem úplne, na teraz, čo počúvame, je, že Roberta Metzola by sa mohla pokúsiť o ďalší mandát, asi to není úplne bez šance. Napríklad, áno, tá podpredsednička stolička je asi niečo, čo bude v hre. Ja samozrejme úplne nevidím teraz do tých rokovaní, ktoré prebiehajú. Bolo by to, myslím si, že z hľadiska nejakej takej matematiky a rozloženia síl a rozloženia postov úplne obhajiteľné alebo relevantné. Ale v hre je viacero vecí, hej. Sú okrem podpredsedov Európskeho parlamentu, ktorých môže byť teda koľko chceme v zásade. Sú tu aj pozície takzvaných kvestorov, čo je taká menej známa, ale tiež pomerne vplyvná funkcia v rámci toho interného fungovania Európskeho parlamentu, možno nie až tak navonok, ale kľúčové sú predsedníctva výborov. To je akože veľmi, veľmi dôležitá vplyvná vec, ktorá naozaj zásadným spôsobom umožňuje danému poslancovi vplývať na to, v akej forme tie fajly prechádzajú výborom, lebo to je to, kde sa tá legislatívna práca deje. Ale sú tu aj posty tzv. Koordinátorov politických frakcií v rámci výborov, čo je opäť vplyvná pozícia, lebo vlastne cez vás idú všetky pozveňovacie návrhy. Vy ste účastní v podstate všetkých rokovaní všetkých fajlov v tom výbore. No a potom viete sa dostať k zaujímavým fajlom, k zaujímavej legislatíve, ktorú môžete spravodajcovať ako spravodajca. Hej? To znamená, že vediete celý ten legislatívny fajl Európskym parlamentom a máte zásadný vplyv na to, ako tá pozícia ku koncu vyzerá. Oni mali na billboardoch, že za proeurópske Slovensko, mali tam aj také, že keď to parafrázujem, že zabezpečíme to, aby Slovensko bolo súčasťou EÚ, teraz to som to hrubo parafrázovala, ale nemôžem si teraz tejto chvíli spomnúť, čo presne mali na tých billboardoch, ale niečo na tento štýl, vedím, to aj vyčítali v kampani. Ak budú mať takýto vplyv v Europarlamente, môžu niečo robiť aj pre Slovensko a plniť ten, dajme tomu, sľub, alebo je to skôr, že naozaj hovoríme o nejakej európskej legislatíve, ktorá sa potom bude premietať akože už klasické do tých krajín. Ja v tom ako keby nevidím, že je to buď alebo, hej, že akože v podstate prísne akademicky vzaté poslanci Európskeho parlamentu nie sú zástupcami danej krajiny, sú zástupcami svojich voličov. A títo ich voliči môžu mať úplne rovnaké preferencie a názory na politiky ako voliči, ktorí volia strany v iných členských štátov. Hej. No a tieto frakcie a títo poslanci majú nejaký náhľad na svet, ktorý politicky, ktorý sa pretavuje do ich pozícií, do toho, ako hlasujú o nejakých spoločných dokumentoch, spoločnej legislatíve. Samozrejme, ten mandát je slobodný a každý europoslanec podľa toho, ako to vyhodnotí za relevantné, je schopný aj môže do toho vnášať špecifické národné priority. Hej? Alebo keď si myslí, že nejaké uznesenie nejakým spôsobom neproporčne zasiahne, ja neviem, slovenský priemysel alebo nejaký iný segment, je to niečo, čo môže tematizovať a čo sa môže snažiť ovplyvniť. Takže ako keby tie dve veci sa vôbec nevylučujú a veľmi dobre môžu pôsobiť popri sebe. Skôr to myslím aj tak, že oni keď to vlastne možno znelo tak aj, že vláda nás ťaha do izolácie, tak to oni hovoria a že my ponúkame možno alternatívu, hej, že chceme, aby sme boli pro Európske Slovensko, že v praxi asi nevedia ovplyvniť to, čo robí vláda. Proste, že vlastne budú v Europarlamente, ale nevedia zabezpečiť to, že vláda nerozhodne napríklad. Presne tak, akože z tohto pohľadu budú mať nulový vplyv na slovenskú zahraničnú politiku najbližšie roky. Áno, samozrejme. Čiže je to možno len nejaká taká akože politický hlas, ktorý môže byť protiváhou tej oficiálnej línie, ktorú môže raziť váha. Hej. Že máme tu v rámci Slovenska nejakú politickú silu, ktorá bude hovoriť, že možno toto není úplne v poriadku a nie je to dobré, čiže bude to tam zaznievať v tom verejnom priestore. Takže v tomto zmysle áno, ale áno, samozrejme, reálne na exekutívu Slovenska budú mať pomerne malý až žiadny vplyv. Keď ste spomínali, že si neviete predstaviť, že by európski socialisti zobrali späť alebo obnovili to členstvo Smeru, tak vy tam vidíte priestor na to, aby išli možno do inej frakcie, alebo prípadne, že by sa vytvorila tá nová frakcia? No akákoľvek nová frakcia sa, teda na zatiaľ to tak vyzerá, že ak sa aj vytvorí nová frakcia, tak bude skôr na tej pravej strane politického spektra. Ak som teda počúvala tlačovú konferenciu zvolených poslancov za Smer SD, tak zaznievali tam teda rôzne také akože termíny, ako sami seba označujú vlastenecká lavica, konzervatívna
rôzne. Ale teda napríklad Monika Beňová jasne hovorila, že ich zameranie zostáva sociálno-demokratické a že to je to, kde by sa oni videli, že akkoľvek frakcia, kam by sa zaradili, by musela mať silný sociálno-demokratický rozmer. Takže nie som si istá, či toto by našli v tej novej frakcii, ak by to teda mysleli vážne. Takže verím, že rokovania môžu prebiehať rôzne momentálne. Tých kombinácií není nekonečné množstvo, lebo stále potrebujete 23 poslancov minimálne, ak sa nemýlim, zo 7 krajín, takže no, to zase niečo potrebujete. Ale neviem si to úplne celkom dobre predstaviť, kde inde by sa mohli umiestniť. Keď sme hovorili ešte o republike, že vôbec nevieme, ako to bude vyzerať, tak tá nová frakcia, dajme tomu, že to by mohol byť priestor pre republiku, že sa možno zhodujú ideologicky v tom, čo hovoria s tými ďalšími krajinami alebo europoslancami, ktorí hovoria, že by mohli vytvoriť novú frakciu. Určite by republika asi vedela nájsť súzvuk s tými akože najkrajnejšími silami, ktoré boli zvolené do Európskeho parlamentu. Neviem, do akej miery ich bude dosť. Ťažko povedať. Neviem, v tejto chvíli naozaj si neviem predstaviť. Možno, že aj Identita a demokracia by pre nich bola cesta, či ich zoberú, to aj iná vec, lebo však nezobrali ani v uplynulom volebnom období. Uvidíme. A ešte posledná vec k tej novej frakcii, ktorá by mohla vzniknúť. Čítala som rôzne analýzy, že aj keby vznikla, alebo že vôbec či vznikne, lebo že sa veľmi líšia aj v názoroch na rôzne témy. Napríklad, čo je jedna z nich je vojna na Ukrajinu, hej, či pomáhať alebo nie. Či teda je možné, že práve preto nevznikne, prípadne keď vznikne, že nebude možno vedieť byť nejak jednotná a fungovať? Áno, akože tá heterogenita tých politických strán a tej strane politického spektra je pomerne veľká. Nie je to akože možno neprekonateľná prekážka, ale samozrejme napríklad Právo a spravodlivosť, hej, ako vyslovene protirusky zameraná strana, nikdy nenájde spoločnú reč s Národným frontom. Hej. Čiže je tam viacero takýchto akože deliacich čiar, ale napríklad aj v takom nejakom základnom ekonomickom nastavení. Hej. Niektoré strany obhajujú silný štát, paternalistický štát, niektoré strany sú naopak ekonomickí libertariáni. Hej. Je toho tam naozaj veľmi veľa. Ja, v tejto chvíli ja osobne ako keby nevidím nejakú formujúcu sa homogénnu skupinu, ktorá by vedela nájsť spoločnú reč mimo toho, čo už dnes existuje v rámci ECR a Identity a demokracie, kde ten nejaký najmenší spoločný menovateľ, tam sú tiež strany veľmi rôzneho zamerania. ECR v mnohých hlasovaniach nehlasuje ako jedna skupina. Hej. Majú tam, myslím, že najväčší podiel toho, že sa odkláňajú jej poslanci od nejakého väčšinového názoru. Čiže tá ako keby vo výsledku tá homogenita hlasovania alebo predvídateľnosť tej frakcie ako takej pri hlasovaniach. A jedna na nej nebude až tak záležať, vďaka Bohu, kvôli tej základnej matematike. A jedna nikdy nebude hlasovať ako jeden muž. Úplne na záver sú 4 dní vo štvrtok, keď vyjde podcast, bude 4 dní od uzavretia volebných miestností, od tých oficiálnych výsledkov. Tak čo vlastne sa teraz deje a bude diať tie najbližšie týždne? Vlastne od kedy poznáme výsledky európskych volieb, začali prebiehať presne rokovania o tom, kto bude sedieť v ktorej frakcii. Samozrejme, tie jadra sú známe, ale každá z tých frakcií sa bude snažiť nejakým spôsobom zlepšiť svoju pozíciu. To znamená najmä ako keby loviť tej skupine nezaradených v prípade, že vyhodnotí, že hodnotovo to je plus minus OK. Je otázne, ako dlho bude tento proces trvať, lebo on v zásade môže a aj zvykne trvať celé volebné obdobie. Tie prestupy sa dejú a je to bežné. Skupiny niekedy vznikajú aj sa rozpúšťajú počas volebného obdobia, takže tie pohyby tam sú, ale v zásade je to obmedzené nejakým časom, ktorým je ustanovujúca schôdza Európskeho parlamentu, kedy to je, myslím, že 16. júla, a dovtedy by už malo prebehnúť základné stretnutie lídrov politických skupín, to znamená, mali by sme už vidieť, že teda aké skupiny, s akým počtom, aby na tej ustanovujúcej schôdzi už vlastne sa vedela uplatniť tá finálna matematika Európskeho parlamentu, aby si vedeli rozhodiť vlastne vedúce funkcie. Tak uvidíme, ako to dopadne nakoniec, ale v tejto chvíli ďakujem šéfredaktorke Euraktivu Zuzane Gabrižovej. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný deň.
Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.